Jaj. Ahoj. Ty už si hore? Nie. Ja som si myslela, že ešte spíš. Ema, čo blbneš? Veď ja som ťa videl aj nahú. Áno, ale to bolo trošičku iné. Myslíš, že som zabudol? Vieš čo, to čo si pamätáš, to ma nezaujíma, hej? A vôbec mohol by si mi poďakovať, že som ťa tu nechala prespať, nie? Potom, čo si nenašiel žiadnu inú ženu, ktorá by to pre teba urobila? Našiel. A našiel? Mhm. Aha, a ako to, že si spal tu a nie u nej? Trošku sa to skomplikovalo. Ona chcela, ale nie, v izbe, chápeš? Čo chcela? Nechcela čo? Kde? Že si malá Ema. No nie, nie som malá, veď mi to vysvetlí. No že sme sa proste nezhodli na tom, že akože, kde to budeme dobre, robiť, chápeš? Dobre, no veď som to pochopila. Jasné. Veď áno, proste ste sa Ema. Ani nevieš, ako ťa mám rád. A ďakujem, že si mi pomohla. To je jasné. Kamoši si musia pomáhať, nie? No a teraz už padaj do kúpeľne, ja sa chcem prezliecť. Jasné. No veď teraz sa chcem prezliecť. Môžem? Áno. Prosím ťa, mohol by si mi zapnúť zips? Jasné, rád. Tieto šaty sa mi na tebe vždy páčili. Aj to, ako som ich musel vždy potom zapínať. Tak. Ďakujem. Nemáš za čo? Jasné, jasné. Ahoj, Ondro. Ahoj. Neruším. Nie, ešte som na izbe. Včera som sa ti ešte pokúšal večer dovolať. Áno, išla som si ľahnuť trošku skôr, bola som unavená a asi som nepočula telefón. Nevadí. Ako sa máš? Ja som v pohode, skôr ma zaujíma, že ako sa máš ty? O, našťastie už je to lepšie. Teplota ustúpila. No, tak to som rada. Ema, si v poriadku? Áno, som v pohode. Neviem, zdáš sa mi taká divná. Vieš, čo to bude asi tým, že je tu toho na mňa trošičku priveľa. Aha, dobre. Už som sa bál, že si to odo mňa chytila. Nie, ja som fakt v poriadku. Je tam Alex? Alex? Nie, prečo? Čo by tu robil? Nie. No to je divné, veď povedal, že pôjde. Áno, ako je tu, ale nestretli sme sa, iba sme sa tak letmo videli. Aha. Ondro, si tam? Hej. Ako to ide? Už si stretla niekoho zaujímavého? Áno, dohodla som nejaké ďalšie stretnutia, áno. Wow, tak to je skvelé. No vidíš? A ja som sa bála, že či zvládneš ten nápor. Nie, je to úplne v pohode. Lebo znieš tak zmetene. To bude asi tým, že sa trošičku ponáhľam. Jasné. Dobre, držím ti palce, aby si strčila do vrecka toho nafúkanca. Aj tak to už s ním ide dolu vodou. Dobre, nebudem ťa zdržiavať. Ľúbim ťa. Aj ja ťa ľúbim. Pa, pa. Ema, prečo si ma zatajila? Veď sa nič zle nestalo. Alebo snáď chceš, aby sa stalo? Alex, prosím ťa, prestaň.